Čaute frešáci! Dnes tu pre vás máme bareškový challenge. Vlastne, čo sme vymysleli, je to, že si budeme môcť vybrať, ktorú časť chceme vyplieskať. Ktorú časť tela? Tak, ale okrem hlavy. Takto, od hlavy dole. Vidíme. A ja tu mám srdiečko. Tak, takže Miška ma bude byť z lásky, hej? Keď už tak. A to ja mám takú obyčajnú, takú už trošku ohorenú. A tak budeme len jednu. Ale tam ešte trošku karamelu. Sme robili pudinček. No, takže... Budeme iba z jednu. Dobre, OK. Takže máme tu naše krásne mobily. Máme tu A mobily. našli sme nejaké kvízy. Ale budeme si dávať otázky tak, že tam budú vlastne aj 3 možnosti. Tak. Aby to bolo ľahšie. Lebo nenašli sme Aby žiadne... Peťo nebol celý vyplieskaný. Presne. No, sme nenašli žiadne ľahké kvízy pre nás dvoch hlupákov, tak... Pre teba. Raz, dva, tri! Raz, dva, tri! Ja som prehrala. Takže ideš prvá, ne? Tak si to povedal. Keď to prehrá, tak háda to. Aha, dobre. No, takže, ktorý filozof sa preslávil výrokom myslím teda som? A Platón, A, B je Descartes a C je Kant. Ty na to? Platón. Descartes, takže čo si vyberiem? Tak aby sme neboli nudní hneď z začiatku, tak dáme ti hneď pozorku. Daj. Počkaj, si to pripravím takto. Nájdem. To bolí. Hej. Si ona bola? Hej, bola. Ešte si ho nežij. Dobre, ideš ty. Takže, kto bol prezidentom USA pred Billom Clintonom? Za A. Kennedy, za B. Bush, alebo za C. Reagan? Dáš. Bush? Nie. Čo? Všetci traja. Všetci traja? Áno. Dobre. Bolelo to. To bola taká No počkaj, dajte sa pekne. Takže, ďalšia otázka. Fuj, táto lampa tu pečie, No dobrá, fúha, potím sa jak svinia, teplo. A ty neukazuj mi odpoveď. No počkaj, však ale čo sa pozeráš? Už podvádzaš si mi, že to je hrozné. Takže, čoho základnou jednotkou je ampér? Ježiši Krist. Dobre, ticho, máme. A. Napätie, B. Odpor, C. Prúd. ABC. A. C. Prúd. Ampér. To som nevedel ani ja. Dobre, takže poďme, na pupek dostaneš. Nie. Teraz na pupek, daj sem pupek. Ale bude to mať stričkom, počkaj, to vyrovnáme, aby tam nebolo veľa látky, ktorá by to zastavila. Drž si ruky. The game is on! Come on! Máme to bolo kontrolujem, nič tam není, dobre. V poriadku. Poďme ďalej, už som odhodil Arešku. Tu máš Arešku, páči sa. Au. Hej, ešte som napínala brucho. Ešte tam máš také tehličky, svaly, že? Štekičky. Dobre, ktorý z týchto ostrovov je najväčší? Žitný, Sri Lanka alebo Svidník? Sri Lanka. Alebo Svidník. Žiadny. Čo? Jak žiadny? Čo Tam je je za napísané, že 0. Čiže žiadny. Čo je za blbosť? Ja ťa buchnem Kam? po ramene. Po ramene? No. Na toto ramene? Áno. Bolo fajn. A to nebolo tak silno, jak ty si mňa buchol. Jak v škole, keď ma bili. Dobre.
takto. Aký nový umelecký štýl vznikol v 12. storočí, prosím pekne? Po A. Renesancia. Po B. Gotika. Po C. Baroko. Gotika. To si typla. Je to dobré? Ale my si to typla, no dobre. Yes! OK, tak predávam tebe s obavami síce, ale predávam tebe. Žezlo. Dobre. Ďalšia otázka. Jeden deň vo Švédsku po A je dlhší v lete ako v zime. Po B je dlhší v zime ako v lete. Alebo po C trvá toľko, koľko vo svidníku útorky. Prečo tam je stále s tým? No dobre, vyber si kam chceš. Nie, prečo? Dám Bčko. Aj keď nerozumel som tomu. Nie. Tie odpovede to je... Cčko. Cčko? A čo to Trvá bolo? toľko, koľko vo svidníku útorky. Seriously? Na brucho teda. Na brucho, no dobre. Bolo to? Ono to boli na brucho, že? No, tam je to také nepríjemné, také štiplavé. No. Počkaj, to si ti vrátim. Teraz dúfam, že sa niečo uhádnem. Počkaj, ale toto bude... Čo bola triréma? Triréma. Triréma. Hej, tak je to napísané. Grécky chrám, egyptská pyramída, alebo grécka vojnová loď. Triréma. Triréma. Tá loď. Tak, mám nejaký ľahký test. Nejaký ľahký test. Máš. Dobre, je to správne, neviem ako to robí. Ale Idem je to ja. správne. No? To je taká debilná otázka. No dávaj. Nechceš raz môjho alebo niečo? Rok 2006 budú mať v USA skôr ako v Albánsku. Všade, alebo na veľkonočných ostrovoch až 2. januára. Všade? Čo všade? Skôr? To Bčka? Hej. To bolo všade? Nie. Na veľkonočných ostrovoch až 2. januára. Kto to vyberal? Kto to vyberal tie Ja. testy? To ja som vyberal, Teraz že? hadok. No dobre, tak ešte. Počkaj, druhú polku mi daj. Dobre. 3, 2, 1. Čo bolo? To bolo trojité. To bolo, že si už 3 otázky Vidíte, jak si to- neuhádol. Vidíte, jak si to užíva? Už 4 si neuhádol. Ty si že nič neuhádol. Tak kto bol Šalamún? Byzantský král, arabský král alebo izraelský král? Zla. No. Alebo možno ani ne. Byzantský král. Nie. Izraelský král. Izraelský král. Prečo Dobre, bola byzantský? takže- Počkám, Bizant. ti dáme? Počkaj. Rozmýšľam, že... daj to teda meno. Takúto. Čo robíš? To ešte dostaneš. To ešte dostaneš. Ty aj tak teraz neuhádneš moju. Dobre, konečne. Oj, tak neuhádneš. Dobre. Nepomáha. V roku 1700... Nie, 1791. 1800. Ne! 1890. Takže ešte raz. V roku 1797 bol vydaný prvý autoatlas, alebo sa narodil István Barkolo, určite všetci poznajú, alebo prekonal svidník ťažký Ten svidník tam je furt, čo majú všetci, toto je nejaký svidníkovský kvíz, je to ten svidník, ja si tipnem, že je to ten To svidník. sečko? Hej. Svidník nesklama. Ani jedno z toho. Nie, čo toto je za prihoretý test? Dobre, vyber si. Vidíte, čo to znamená? Vyber si. Teraz mám druhú ruku. Vieš, že prosím. Je to tam. Tak.
Poďme dále. Odozdávam Teraz, varešku. nechceš to na koľko vymeniť? Akože, alebo niečo také? Čo, ten test? Počkaj, toto ti dám, toto je vynikajúce. Akú teplotu má povrch slnka? Nebola som tam ešte. 1300, Koľko? 1300, No. 5500, alebo 5, čo to je, 150 000. To je veľmi teplé. 150. Jak nie? Bčko, je to Bčko, 5500. To nie je také teplé. Dobre. OK. Tak ideme na to. Dali? Ešte na chrbát nám dávali. A to bude boleť. Daj takto placku, tu na dozadu na lopatky dostaneš. Raz, dva, tri. Jaký zvuk to spravilo? Som dutá. Jak keď prášiš koberce. Tak dám ti niečo iné, lebo Dávaj, ľudia pozerajú, ty kokso, už chcú ísť ďalej na ďalšie video rýchlo. Polovica z necelej polovice je. To sú zase takéto. Menej ako 1/4. Ludolfovo číslo, alebo ani Stanka netuší. Ani Sanka netuší. Alebo žiadna z tých odpovedí, vždy je to žiadna z tých odpovedí, poviem tentokrát už to musí byť žiadna z tých odpovedí. Nie, že je to tá Sanka. A to bol blbosť. Prečo? Lebo tam je, že A a C, takže koho? Menej ako 1/4, nie? Ani Srnka netuší. Dobre. Takže to neuhádol. Neuhádol som to. No tak ideme. No. Po zatočku. Zase? A teraz si len tak medzi bol. Čo? No to je úžasné. To sa teším. Čo bolo? To bolo ono. Som ani necítil. Tak môžem ešte raz? Ďakujem, no tak ešte raz. No. Dobre, to už bolo trošku cítiť. To bolo taký, jak keď ti niekto vyluftuje prd. A čo robíš, veď ma búcháš? Jak som ti búchol, však iba som ti vyluftoval prdy. Dobre, OK. Aký názov má najrýchlejší vlak na svete? VGT, GTV alebo TGV. No vyber si proste, toto bude čistý tip. TGV. TGV? No je to pravda! A vieš prečo, jak som na to došla? Prdele práve. Vieš, jak som na to došla? No. Lebo TGV to bude niečo nejaké Tokio. Vieš čo, daj mi odtiaľ tú jednu Great, otázku Tokyo, teraz, great. počúvaj ma, a keď to nedám, tak mi dáš takú poradnú, môžeš mi dať po čele. Ale že ty už Dobre? vieš, aké sú tam. Neviem všetky, som si nepozeral, daj niečo, čo sme ešte nedávali, ja som si to nekúkal. No dobre. Fakt, nekúkal som si to. Ktorá krajina má najviac oviec? Írsko. Ešte som ti nepovedala možnosti, a ty už Škótsko. by som ťa mala peknú viacej. Prečo? Takže po A. Južná Amerika, po B. Rusko, alebo po C. Austrália. Austrália. A tak už si povedal Írsko. Nie, Austrália. Je dobré Austrália? Hej. A tak, ale povedal si Írsko. No dobre. Pohodičke. Ešte jeden. Dobre, tak ja. Dobre, takže ľudkovia, díky za pozeranie, dúfam, že sa vám dnešné videjko páčilo. Ešte tu dáme rýchlo tie... Ešte tu dáme rýchlo, kto vyhral? Ty si vyhrala? Ja som vyhrala, vyhrala, Ty si nevidela niedúd. Dobre, OK, takže Miška vyhrala, dostane za to tento špeciálny vonný olej. Vyhrávate tento špeciálny vonný olej, ktorý si môžete pridať do sviečky, aby vám voňala celá domácnosť. Krásne, ja si myslím, že takúto výhru to by normálne ľudia na internete doma závideli. A to bolo asi všetko. Takže ďakujeme za to, že si... Takže díky mám. Takže dúfame, že sa vám videjko páčilo. A ak áno, tak nám dúfam dáte aj ten like. Like. A vidíme sa na budúce. Aj ten odber. A odber, koment, všetko dobre, to tam náčte niekde. Hej, a vidíme sa teda. A vidíme sa pri ďalšom videjku.
Čaute. Prešaci! Woo!